Čas je 11:25. Na druhom mieste Monika Koc, STK Pieniny, Stará Ľubovňa. Čas 2:01:33. A na prvom mieste je Kočová Daniela. Dobre, ja som to šetril. Aha, Čas 1:41:42. Na prvom mieste v kategórii E sa umiestnil pán Pavol Mlakaj z Magnetického Šala. Druhé miesto obsadil pán Genza Jozef. A tretie miesto pán Ivan Ondrej. Jozef! 50 až 59 rokov. Dal som prvé miesto, Mavera Jan, Mavera Timkoš. Druhé miesto, Vladimír Olejáš z Popradu. A tretie miesto, Peter Petko Prešov. Kategóriu C prvé miesto Piotr Ščepňák z Prešova. Druhé miesto pán Ondrej Glajza. A tretie miesto Bodnovič Peter, Markus Ovce. Kategória C. Ivan Savoň, tretie miesto. Som myslel, ja tak neviem po sebe prečítať za ospravedlňujem. Druhé miesto Stanislav Krmenc z Prešova. A prvé miesto Peter Bartoň, CK Banská Bystrica. Časy počítaj. Víťaz, čas 1:33:34. Druhé miesto 1:34:13. A tretie miesto Ivan Savoň 1:36:18. Kategória A, Východoslovenská liga, prvý. Glajza, Adrian Ondrej, KCK Oslany. Druhé miesto Šubovic Jan,
TŠK Rožňava. A tretie miesto Gešo Adam, SKC Magnézy Bielčava. Časy. Časy. Dobre. Cieľa 1:33:29. A ostatní boli poseknutí tam. Keď vyhlasíme absolútne poradie do 40. Mene do slovenskej ligy, ďakujem pekne za účasť a všetko by som chcel pozvať na ďalšie preteky, ktoré budú o 14 dní v Svidníku, premiérovo na Slovensku. Na tráti to je 72 km, sú tam aj nejaké kopčeky, takže budeme rádi. A ešte aby som to zabudol, v slovenskej lige máme takú tradíciu, že borcovi, ktorý má najviac bodov v svojej kategórii, firma TOP ušila trest, takže by som chcel poprosiť pána Petra Bocoviča, ktorý so ziskom 42 bodov je zatiaľ vedúcim pretekárom celej slovenskej ligy. Nie wiem,